Nie je nič počuť. Myslíš, že ho zabila? Veríte, je to šľapka. Nie je Terminátor. No aj ty si sa jebal jej z Trebišova. Robíte si srandu? To ju nikto ani neskontroloval. Čo? Taký opar som nevidel ani v Temešvári. Sem už niekdy neprídem. Čo sa tu deje? Tá nová, že tu všetkých nakazí genitálnym oparom. A ja som si roky myslel, že toto je slušný podnik. Bruno, prosím ťa, veď sem chodíš skoro 30 rokov. Si hádam jediný, kto si pamätá, že štetky mali trvalú. Presne. Lenže kvalita ide dole a ceny hore. Áno, predtým to bola trvalá a pod kolienky. Bony za nohavičkami. Drž hubu, Paťo. Má pravdu. A teraz, aby sa človek bál, čo len pohľadkať to dievča. Ale veď nedramatizuj, Bruno. No, zas nemá vši. Všimám tyš. Ha? Všimám tyš. Vidíš? S Bohom. Počkaj, Bruno. Asi som nezvládla to tu PR ešte, ak som z východu, viete. Ukáž, ukáž. Vosk. Ty si fakt použila tento starý trik? Trebišov life. No chlapci, trošku z nej ten východ vymláďte. Fuj. Bruno, počkaj. Počkaj. To ma teraz akože naozaj budete mlátiť, hej? Tak je to naša práca. Traviu ty. Ja? Hej. Zmlátil si už kopec ženských. Ja viem, ale syn dnes dostal 4 z fyziky. Čo? No, je to jeho 1. 4. Nebudem kaziť taký pekný deň tým, že zrežem ženskú. Pekný deň? No hej, doteraz mal v 2. pol roku len samé 5. Dobre, nebudeme ju mlátiť. Čo? No je z Trebišova, mám z toho blbý pocit. Aha, tak je z Trebišova. Ja som ty z Trebišova. Čože? No, ľudze v Trebišove to majú ťažké i tak, Durici. Dobre, idem na ňu. Povedal si, že tvoj syn dostal 4. No som to prehodnotil, mal by mať 1. Uhni. Ser na to, namaľovala si pohlavnú chorobu, namaľuje si aj modriny, už som to robil. Hovorím ti, uhni. Povedal som, že tie modriny si namaľuje sama. Z Trebišova ste fakt hovada.